É. Mas que era aqui para o Valenque? Meu, é medo ao Valenque. Ah, não. Não, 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 tu sú palmy, teplé klíma, tu kačky poznali ma, veď sme tu predsa aspoň raz ročne. Zaujalo ma to veľmi, nakoľko budem ilustrovať knižku Kačky rapotačky, takže som si to celé vlastne vedela pozrieť. Zatiaľ som o tom len čítala a už vtedy ma to zaujalo a strašne sa teším na to, keď budem vlastne kresliť tie ilustrácie. A myslím si, že deťom sa to páčilo, no musia povedať asi samé. Ale super, že to bolo také interaktívne a vedeli sa tam aj tie deti medzi tých hercov zapojiť. Tak, ako idú tieto šípky, vieme dokola vyrábať nové veci. Áno! To je recyklácia. Čo keby sme si tento rok predsa len trošku dovolili? Čo? Som si myslela, že v teplých krajinách je vždy teplo a slnko. Nie ako teraz. Dážď. Koľko ty si vôbec neužíváš našu dokonalú dovolenku. No a čože trošku prší? Letný dážď. Videli sme pred spomeniem kačky a patačky a... Mne sa osobne páčilo. Pod palmou je predsa raj. V teplom počasí sa vyhrie. Vypaliť, vyhádzať ihličie. Tu sú palmy, teplé klíma, tu kačky poznali ma. Veď sme tu predsa aspoň raz ročne.